ideme natočiť toto video a potom utestujeme, čo sa bude diať a pôjdeme na ChatGPT a skúsime sa pozrieť a ideme. Tu keď dáme tuto, môžeme toto a to, čo môžete byť. Ale to nebudeme, tak dáme toto. Toto by to nemalo byť, takže ideme dať ďalšieho, ale ideme dať iné. Takže to nebolo, takže musíme ísť inde a pôjdeme na YouTube. A on skôr takto. Skúsime ísť navštíviť tento kanál a potom dáme toto a dáme Amazon tutorial a dáme komentáre a potom tu video ma nezajíma a potom tu je, že buď ticho a tam sa nezajíma, tak preto to, kto to bol, tak to by som chcel. Tak musíme dať like a ideme ďalej. To isté hrozný. A potom dobře. A tuto je to napísané a to je to ono. A furt to len píše dokola. A ja neviem kvôli čomu. A tak toto už je odpäť.